keď my sme prišli sem, tak všetko bolo prázdne ešte. Nebola to ani cesta, to všetko teraz spravili minulý rok. Bola iba ako polná cesta. Náš dom jediný, ktorý bolo vidieť. A teraz sme najmenší. Tieto bytovky behom 4 rokov postavili, všetko. A tento malý dom je náš. A tam vo vnútri je všetko, škola, aj teda naša komunita. A už sme tu. Centre Maria Maddalena. Před komunismy tady všichni ty faráři i svore byli albánské. A všichni byli zastřeleni. Všichni. Diktátor Enver Hoxha nekompromisně bojoval proti všetkým náboženstvám. Nariadil zatvorenie a demoláciu kostolov a mešít. Kňazov, reholníkov a moslimských imámov dal uväzniť alebo popraviť. V roku 1967 vyhlásil medzinárodne odizolované Albánsko za prvý ateistický štát na svete. V súčasnosti sa 80% obyvateľov krajiny hlási k islamu a 20% ku kresťanstvu. Našou túžbou je, aby ozaj tieto decka, ktoré vyrastajú v našich strediskách, aby ich život bol trochu lepší a taký aj bohatší na hodnoty. Máme novú stavbu. Toto by mal byť kurz na pizzeriu, pizza. A tiež aj jeden kurz ako na turizmus, lebo teraz v Albánsku veríme, že turizmus bude trochu mať ako úspech. To sú tiež ako na počítače. A tento kurz je iba jeden rok. Väčšinou sú tu všetky dievčatá, ktoré chceli ísť na vysokú školu a sa nedostali. Tak aby neostali rok doma, aby niečo študovali, tak máme tento ročný kurz. Tu takisto majú taliančinu, angličtinu. The sisters tend to educate people through the sport and through the other activities that children and youth like very much. And they don't talk all the time, Jesus, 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 but they let you know and let you choose. Vedia po slovensku, ale iba niektoré slova povedať. Solo la parola di. Sì, lo dice una parola. Mantarada. Mantarada. I love you, mantariad. I don't know. Modo concreto hai sviluppato questa dimensione della personalità. Na vyučovaní kultúry, etiky. Máme jeden pol rok, iba čo sa týka náboženstva, že snažíme sa im vysvetliť, čo znamená kresťanstvo, čo znamená viera muslimov. Jednoducho to štúduje veľmi rádi, sú to zaujímavé aj hodiny pre nich. Aj teda chcú pochopiť, aký je rozdiel. My ako reholné sestry máme aj v škole mnohé dievčatá, ktoré sú z muslimských rodín a sú radi, že chodia k sestram. Problém je v tom, že oni majú modlitby v piatok, potom sa môžeme ísť pozrieť do mešity, že dievčatá alebo ženy väčšinou tam ani nejdu, lebo oni sú oddelené, že majú vyhradené miesto v mešite. A keď prídu ako na svetú omšu k nám, tam sa cítia veľmi slobodné a potom myslím si, že aj na život, že vidia jednoduchosť, to mi aj voľný čas, ktorý máme, že strávime s nimi. I decided to be baptized.
Oh, my mother was against at the beginning. My father was not against because he just believes in God and he doesn't go to church and to the mosque. But my mother was against. She wanted us to stay Muslims. Na začiatku, keď sme prišli prvé roky, sme navštívili všetky mešity. Nebolo to iba zo zvedavosti, ale tak chceli sme aj my trochu sa dostať a pochopiť aj kultúru albánskeho národa, aj teda albánskej viery. Jediná vec, žiadajú, aby každý svizol topánky. Počas komunizmu každý si zachoval iba vieru v tom zmysle, že veria v jedného Boha. Nemohli chodiť katolíci do kostolov, takisto ani muslimovia nemohli sa stretávať na modlitby. Tak asi spolu, že trpeli za vieru, tak im ostalo iba tento znak viery. Boh je jeden a každý, aj muslimovia alebo katolíci, veria toho istého Pána Boha, takže asi toto ich spája. Tady naši vedovci, Enver Hoxha, byli kriminálni. Dělali to všechno jenom pro svou rodinu. Protože v Čechách a ve Slovensku za ty 40 let socialismu vyměnili 10 první sekretár partii. Tady byl jenom jeden za 40 let. To byl diktator poržádný. S ním nemohl si kecat. Po 12 roku si mám taký veľmi dobrý dojem z Albánska, aj keď situácia je ešte veľmi ťažká. Jedinú vec, čo sme zistili hneď, že je tu veľká chudoba. Že ľudia nemajú zamestnanie, lebo cestou z letiska sme videli spustu ľudí, mladých, starších, všetci na ulici a každý bez zamestnania. Nežiadali nič od nás, nepýtali nič od nás, lenže bolo vidieť na ich tvárach veľkú nádej, že niečo lepšie bude asi v budúcich rokoch. Najväčšiu továreň, ktorú hneď postavili prvé roky, bola Coca-Cola. To bola taká jedna výhoda v tom, že mnohí našli ako zamestnanie. My, keď sme prišli sem v 91. sme nezistili ani, kde predávali alebo kde mohli kupovať tovar, lebo všetko sa predávalo iba na ulici. Bol lístkový systém. Každá rodina na mesiac dostala prídel. Jedna rodina nám vybavila ako jeden lístok ako pre rodinu. Sme boli tri sestry a každý mesiac sme dostali prídel stravy. Vždy mysleli, že bude vojna a vždy sú druh Enver Hoxha říkal, dělejte kluci, familie, dělejte, aby ste bojovali zítra pro socializmus, pro našu zem. A tak jeden den videli sme sa, že sme mieli 4 milióny a nemají práce a nemáme fabriku. A tak je 1 milión Albáncov, co šli pryč. Magdalena Cerovská prišla do Albánska v čase najväčšieho exodu v jeho histórii. Vždy chcela ísť na misie, čo v komunistickom Československu nebolo možné. Preto v roku 1984 utiekla do Talianska. So svojou veľkou túžbou sa zdôverila rehoľným predstaveným v Ríme, chýbali jej však doklady potrebné na vycestovanie. Jej dlhodobý sen sa splnil až v roku 1991, kedy sa po ročnom pobyte na Slovensku vrátila späť do Ríma. Hneď večer, ako som sa dostala do nášho generálneho domu, mala som už kúpenú letenku. A ja som si už predstavovala, že zajtra teda odletím buď do Ekvadoru alebo do Afriky. Lenže mi kúpili ako letenku do Turína, aby som si išla zobrať misionársky kríž. Takže to bola taká veľká radosť pre mňa, že hneď na druhý deň som sa dostala ako do skupiny misionárov, ktorí odchádzali do celého sveta. A my sme boli tri, ktoré sme boli určené pre Albánsko.
že ja v prvom momente som si nevedela rýchlo ani predstaviť, kde sa Albánsko nachádza. Jedinú vec, čo teda ma veľmi povzbudili sestry, že je to blízko pri Čiernej hore a teda, že nebude mať problémy s rečou, lebo všetci si mysleli, že v Albánsku sa rozpráva si ako na Slovensku. Sa aj synok Beson a ja kotnbom. Sa ja prát rozík, od nerýši z Beson. Zoty na kakli, zoty na nimo. Zoty na posten toho všetko môžu nazad. Amen. V máji sme sa rozhodli, všetky sestry spolu s našimi dievčatami, modliť sa rúženec spoločne a každý štvrtok chodíme do jednej rodiny. Takže na nich prítomnosť sestier a prítomnosť tejto sochy Lurdskej Panny Márie Fatimskej zapôsobilo tak zvláštne, že ja som sa včera tam vrátila do rodiny, aby som preniesla panu Máriu do druhej rodiny a bolo z toho také, nepoviem, že nepríjemnosť, ale veľmi ťažko mi ju dávali. Musela som tam ostať skoro hodinu, aby teda sa dohodli, že ozaj sa zrieknú tejto sochy. A som ju niesla s jednou 12-ročnou dievčinkou ako k nej domov, k starej mame. Takže toto dievča jednoducho ani starej mame nechcela dať túto sochu. To bolo také zaujímavé, že snažila sa ma presvedčiť, že stará mama doma nie je, že má zamknutý byt a teda socha musí putovať k nej. Ja aj keď som jej neverila, tak chcela som ju uspokojiť, tak sme išli ako do bytu. A len čo sme umiestnili panu Máriu na pekné miesto, ktoré ona si už pripravila vo svojej izbe, hneď za nami prišla stará mama. Prisťahovalci z vidieka sú vo všeobecnosti známi svojou poverčivosťou. Napríklad rozostávané domy si od zarieknutia chránia tak, že na ne zavesia cesnak alebo škaredú bábiku. Tá má v okolo idúcich vzbudiť odpor, lebo pre majiteľa domu je najväčším nešťastím, keď mu niekto povie, že má pekný dom. Prvé rodiny, ktoré sme spoznali, prišli za nami, lebo videli reholné rúcho. Lebo keď by sem príde, že nejaký cudzinec a chodí po meste, tak nikto si ho nevšimne. Šum! Díky, vete mni! Papež! Bene. Štát. Štátnek. Čo sa týka, že je tu veľa prachu alebo ruchu, že sme si na to zvykli a tu patrí k nášmu životu, že nejako ani jedna sa nad tým nepozastaví alebo ani sa o tom nehovorí. Alebo že keď sa niekto vráti z mesta, alebo keď ideme ako do farnosti, že je to také normálne a také, nepoviem, že zaujímavé, normálne, že nikto si nerobí ťažkosti pre to. Najčastejšie sa premestňujeme peši. Že je to také najpohodlnejšie, aj najrychlejšie, aj najkľudnejšie. Ja veľmi rada chodím peši, ale aj druhé sestry, lebo cestou už ozaj poznáme mnohých ľudí, ktorých stretneme každý deň. Poznáme obchodníkov, poznáme decka, poznáme učiteľov zo škôl, takže sú to také aj príjemné stretnutia, či na obed, po obede alebo večer, lebo stále ľudí je plno v meste. Viem, to je jeden Albánec, to si na Saharu, kde není nic. Po 2-3 měsíci bude tam jedna vila a palmy a Benz, Mercedes a jeden život. A jak to dělá, já nevím. Musíte zeptat ty, kteří jsou specialisty. Sťahovanie v rámci socialistického Albánska bolo takmer nemožné. Sivá, 300-tisícová tyrana bez asfaltu a aut sa za posledných pár rokov demokracie zmenila na nepoznanie. Počet obyvateľov sa zdvojnásobil a migrácia vidieckého obyvateľstva do hlavného mesta neustále pokračuje. Všade chaoticky vyrastajú obrovské rodinné domy a farebné bytovky, prízemné byty sa zmenili na obchody. Najväčší rozmach nastal po občianskej vojne v roku 1997. Ekonomika sa druhýkrát odrazila od dna a v súčasnosti hospodársky rast krajiny patrí k najrýchlejším na svete. Čo
také zaujímavé, že Tirana, aj keď je hlavné mesto, ešte sme stále bez vody. Tieto bytovky, čo sú tu na okolí, tam je voda iba 2-3 hodiny cez deň. Normálne príde ráno alebo večer neskore, že voda vôbec nie je. Takže my sme hneď vybudovali ako studňu tu a máme vodu pre celú školu, aj teda mnohé rodiny chodia si sem vodu nabrať k nám. Takže problém je jediný s tým, že je tam ako čerpadlo na elektriku a tiež veľmi často chýba aj elektrický prúd, takže keď nie je elektrika, nemáme ani my vodu, lenže máme nádrže hore na poschodí, takže aspoň sa naplnia, keď potom nie je elektrika, tak voda, pokiaľ je v nádrži, takže nám to vydrží viac menej. Dve bytovky postavili už, sú rok asi postavené, iba teraz zistili, že nemali dovolenie, lebo pod bytovkami oni jednoducho zakryli rieku. Takže teraz, ako chcú zvaliť tieto obidve bytovky, ľudia zaplatili všetko, všetky sú zaplatené, lenže nemôžu sa nasťahovať a firma im nevrátila peniaze. Celou Albánie bylo 800 tisíc bunkrů. Jestli chcete koupit, můžete. Za 10 dolarů já vám dám všechno. Protože nestojí za nic. Tak co dělají dnes? Tak dnes to dělají jámu a pohřbiju všechny ty bunkry. Toto tu má význam. My si to hovoríme každý deň, lebo situácia ozaj, že nie je dobrá. Máme mnohé problémy, čo sa stýka zo strany štátu. Myslím si, že všetci, čo sme tu ako cudzinci, misionári, alebo aj laici, ktorí nám pomáhajú, že keby nám chýbala viera, by sme necítili ozaj, že je to voľa Božia, aby sme boli v Albánsku, aby sme tu žili, tak mnohí sú znechutení a je to veľmi ľahké odísť. Je už 10 let, co Albánie začala demokracie. Máme moc chyby, ale ja myslím, líp je podržovat chyby, co má demokracia, namísto žít diktatúru a snívat za demokracii. Tento prišiel zo Žiliny, z misijného hnutia, že zo Žiliny prichádzajú veľmi často balíky a tiež aj z Prešova. A boli tam ako v schránke 4 lístky, tak sme mysleli, že budú 4 balíky, bol iba jeden. A máme taký dojem, že sa pomýlili, že nemôžeme ani zistiť, či boli 4 alebo bol iba jeden. Lebo to, čo napíšu oni, ale čo nám dajú, tak musíme byť s tým spokojní. My máme asi 150 rodín, o ktorých sa staráme, že mesačne pripravíme balík a im dáme. Máme jednu rodinu, tu sú v centre v meste, ktorá má 3 deti, chlapec je doma, lebo má 7 rokov, a dve dievčatá, jedna 10-ročná, 12-ročná. Tieto chodí akože brať každý deň. Takže tam sa ani nejako pomoc nedá, lebo rodičia jednoducho to využívajú, že nemajú plat, lebo oni nerobia, tak jediný prínos, ktorý majú každý deň, sú tieto dve dievčatá, ktoré prinesú peniaze. A my keď máme možnosť dať im šaty alebo stravu, im dáme. Ja som hovorila, aby mohli dnes večer prísť, aby prišli dievčatá s otcom, že niečo im môžeme dať aj dnes. Lebo oni teda chodia peši k nám, je to dosť kus cesty. Mama hovorila, že ako je veľmi teplo, tak nemôžu prísť po obede, tak okolo 6 by mali prísť. Bambino era vestito da ragazza, aveva vestito. Ma è ragazzo o ragazza? Bo ja to hovorím sestre, že som bola prekvapená, že mal oblečené šaty.
že to nie je dievča. Sú dve dievčatá, tie staršie a najmladší chlapec. Čo asi nemali čo obliecť dnes ráno. Sme ho nikdy nevedeli oblečeného za dievča. Bude prekvapenie. Vyprichádzajú väčšinou pre dievčatá nejaké veci na kuršitia, niečo na vyšívanie, alebo pre deti na predškolskú výchovu. Niekedy prídu aj napolitánky, tomu sa tiež veľmi potešia, lebo dostanú lepšiu desiatu. Prišiel zo Žiliny. Tu veci na vyšívanie pre dievčatá, že to je dobrý materiál. Už teraz je sem pre, tak je to trochu ťažšie, lebo aj dievčatá zo začiatku vyšívali veľmi radi, teraz už radšej majú hotové veci, že si kúpia, že vyšívať sa im veľmi nechce. To sú také veľmi vzácne veci pre deti na predškolskú výchovu, ale aj do oratória. Tu máme ako deti na predškolskú výchovu. A to sme začali iba od 98. roku. Priestory na materskú školu sme nemali, ani teraz ešte nemáme, ale sme využili tieto dve miestnosti, ktoré do obeda sú voľné, lebo po obede ich využívame na doučovanie alebo na cudzie jazyky pre deti zo základnej školy. Bo tie deti, čo pôjdu teraz do prvej triedy, dajme tieto peračníky, čo sú veľmi pekné, aj veľké teda pre decka, ktoré ešte tu ostanú na budúci rok, im dáme tento druhý typ, čo sú menšie, ale budú určite veľmi radi. Táto napríklad sa narodila v Grécku a vie veľmi pekne po grécky. A teraz rodičia sa prisťahovali, prišli ako do Albánska, takže ona nemá problémy, ako čo sa týka s chudobou, že rodičia v Grécku aj boli zamestnaní, takže prišli sem, kúpili si byt a majú sa dobre, lenže Jana má trochu problémy s tým, aby sa naučila dobre po albánsky, lebo vyrastala v grécskom prostredí a tiež, aby si aj zvykla na deti. Eko mefa. Sibo tigri. Tigri, tigri. Tigri. Po Luani. Leoni. Luani. Luani. To bola tiež taká situácia v rodine veľmi ťažká, že jedného dňa, oni bývali asi dvaja, traja bratia, tiež na osade vonku z Tirany a jednej noci vyvraždili celú rodinu a jedine tieto dve deti, otec a mama sa zachránili, ostatní bratia ako otcovi, aj so ženami, aj s deťmi, ich našli ako v studni. Čo bola nejaká krvná pomsta? Nejaká krvná pomsta, ale my sme sa teda nejako ani nesnažili dozvedieť pravdu, lebo sú také delikátne veci a rodičia teda iba vysvetlili, akože mali problémy v osade a nevedia, kto bol ako vrahom alebo čo sa stalo. Oni jednoducho sa tiež veľmi zľakli, tak ušli stadiaľ a nikdy sa tam nevrátili ako počas tohto roku. A jedinú takú veľkú túžbu máme ozaj, myslím si, že všetci misionári, aby Albánsko ozaj žilo v duchu svojich mučeníkov. Vita durante comunismo era molto difficile. Anche in Slovacchia molte chiese erano distrutte. E bambini non avevano possibilità fare anche catechismo. Jaké niekedy myslím ako na Slovensku, že sú prvé sväté príjmania 60-100 detí. Tu máme 2-3 a sme veľmi radi. Aj takisto kňazi, že seminár v Skutari, každý rok je jeden, dvaja kňazi. Na Slovensku je viac seminárov a každý rok máme veľa novokňazov. Tu sa poteším, aj keď máme jedného. Že sú to kvapky, ale sú také veľmi cenné kvapky do mora. Každým rokom, aj keď sa robia také ako hodnotenia alebo komunity sa stretnú, aby sme zistili, čo dobré alebo čo by sa mohlo ešte lepšie spraviť. Myslím si, že každý jeden povie, ostaneme tu, vysúkame si rukávy a dáme sa ešte viacej do práce. Možno ja říkám nieco extrémne, ale jestli my Albánci máme jednu svoru
Madre Terezo. Možná, možná, aj vy budete hrdí, že máte svor Magdalenu. Show.